Teda je hrad náš, akože sa dávaj, Begmoa. Nechcem vás pochybňovať, bojím sa, ale tento hrad len tak ľahko nedobijeme. Ani do večera, ani do mesiaca, ani do zimy. Isto majú plné pivnice jedla, vína a strelného prachu asi tak 20 cudov. To skôr diálnicu dotrčiť spôjte, no ako by vrede hradu tohto hradu. Kaduši tomuto hradu veli ten skúsený pánovník, ktorý ešte jedinú bitvu neprehral, jedinú. Dajte na moje slova, obiďme túto pevnosť. Už buď ticho, Odabáši. Veď už minimálne 10 cudov strelného prachu na vás vystrelali. A zase pojedli už tiež za celé leto. Tancovať a spievať budeme turecký vojak, pánovskú veli.